Moja ponuka bola ušitá na mieru, bola ušitá podľa kolegov z AHIFI, ktorí mi v podstate odporúčili, aký systém tam dať. Celý tento výber prebehol mailom aj telefonicky, bol veľmi taký rozsiahly a detailný, kedy sme vlastne spoločnými silami zistili, že chceme tam mať techniku, ktorá má minimálne aspoň DSP procesor. To znamená, že vo výsledku je tu audiosystém, ktorý sa dá konfigurovať a nastaviť presne, aby bol synchronizovaný a hral pre toho poslucháča v nejakom centre diania. Rozhodol som sa pre AHIFI, pretože dostal som tú informáciu alebo echo od našich členov, alebo teda aj kamarátov, ktorí jazdia na týchto autách, že AHIFI je teda tá správna voľba, alebo jedna z najlepších volieb v Československu. Napísal som, ozvali sa mi, odkomunikovali. Za 2 dní sme vlastne skúsili, nezrealizovali vlastne projekt, ktorý myslím si, že si zaslúži každé jedno auto v tejto kategórii. A ja teda ďakujem AHIFI, výsledkom som veľmi spokojný. Bohužiaľ musím povedať jednu vec. Sedel som aj v vašom systéme za 1,5 milióna českých korún, takže nie je to ten úplný top topov, ale myslím si, že pre človeka, ktorý očakáva od toho Audi viac, je to správna voľba.